Žltú a červenú kartu pozná aj ten, kto v živote nebol na futbalovom zápase. Teraz sa však na scéne objavila novinka biela karta. Poprvý raz ju rozhodcovia použili v Portugalsku v zápase medzi ženami Benfiky a Sportingu. Biela karta má slúžiť k pochvále ako gesto fair play. Netradičnú novinku zaviedli ako jednu z iniciatív na zlepšenie etickej hodnoty športu. V spomenutom stretnutí ju rozhodkyňa ukázala zdravotníkom, ktorí pribehli na pomoc hráčke, ktorej prišlo na lavičke nevoľno. To musel byť tak ohavný zápas, keď kartu fair play dostanú iba zdravotníci. Fakt, čo tam robili tie hráčky si navzájom? No, to muselo byť príšerné. Však to došlo z toho zle tej babe na lavičke. Nie, Ale dá sa to aj rozvíjať, že ďalšie farby máme, predsa tie karty sa dajú, dá sa motivovať krásne hráčov, vieš, že niekto, kto si, že dostane šedú kartu za to, že nekopol si, neprihral si, ale nevyčnieval si. Hej, že taká pochvala, že posnaš sa Samo ďalej. Máme rovnaké myšlenky, lebo ja som presne na to myslela, hej, že viac treba tých kariet, že bude ten rozhodca, tu bude mať na zadnom vrecku takú balíček kariet, takú kopu a zastaví zápas, vyťahne zelenú, hej, ukáže brankárovi a pochváli ho, že nepodúpal zelený trávnik veľmi pred bránou. Zastaví zase zápas. Zelená karta je výborná aj pre tých, čo sa nespotili a nezadýchali, lebo majú nízke emisie. Vidíš, napríklad. Alebo vyťahne modrú kartu, ukáže nejakému, čo je celý modrý, potetovaný. Toto je už cez čiaru, musí opustiť hrisko, nie? A ja navrhujem, počúvajte, že by mali byť aj obrázkové karty, vieš? Že vyťahne kartu, na nej bude štamperlík alebo pohár piva, hej? A ukáže hráčovi, ktorý nedal gól. Nevie sa strafiť, ožratý namo, vyťahnem kartu s pivom von zo zápasu, nie? Rôzne obrázky. A rovno do krčmy teda. Obrázkové karty je budúcnosť futbalu. Spomeňte si na mňa. Ale ja s tebou vážne súhlasím, že pretože sú takí, čo tak aj pijú počas toho a tomu by mal rozhodca vytiahnuť vinnú kartu a povedať, vyberte si. A zase, keď majiteľ klubu nechce, aby rozhodca rozdával tie žlté, červené karty, tak príde za ním a ponúkne mu platobnú kartu. Platobnú, vidím. No, koľko chodí, možností no? Sme len tu vymysleli, no. Nie? Tak výhodne o alkohole, lebo však máte s tým skúsenosť. Ja mám takú pražskú vnúčku, ktorá by si tiež zaslúžila bielú kartu. Ja, aj gesto fair play, lebo ona síce futbal nehrá, lebo ešte malá, ale veľmi rada kočikuje svoju menšiu sestričku. A občas jej to mama aj dovolí, občas nechce. A teraz sa jej opýtala, mami, a keď už nebude pán prezident Zeman prezidentom, mohla by som si ho trošku pokočikovať. Zobrať ho do parku, hej, na prechádzku. Mňa ste inšpirovali tými kartami k takej veci, že podľa mňa, že lebo my sme taký národ, sme športový národ, žijeme aj tým futbalom a tak, a podľa mňa chlapi oveľa viac prežívajú, je to vec cti, že keď dostaneš tú kartu, že to je také zlé, že podľa mňa by sme toto mali, väčší rešpekt by mali naši páni policajti, keby namiesto pokut rozdávali karty. Že si predstavte, že zastanete, ste prekročili rýchlosť a už ide ten policajt a vie, že ne, žltú kartu, ne. Teraz ste okienko, viete, prečo ma zastavili? Ja viem, budete ťahať kartu, čo? No, nie, prosím vás, že ja už naozaj na budúce. A teraz si predstavte, že urobíte taký prestupok, že neviem, že nezastavíte na stopku. A teraz príde policajt a vy už, že pán policajt, ne, toto ne, vystúpte si. Nie, pán policajt, ja naozaj, vystúpte si, teda vystúpi on. Červená karta. To znamená, že odísť z auta, zamknúť to, nechať ho tam a ste dojazdili. Viete si predstaviť, aké by to bolo krásne, že by tam stáli tí policajti na tých križovatkách s tým, s tou píšťalkou a iba, že a my by sme smíli z okna, že dobre. A koľko by sme ušetrili, no, Ježiši, Tomáš, toto. Ježišmaria. Podľa mňa to, treba to zaviesť. Treba, ešte sa mi páčilo, keď si povedal, prepáč, že ako si to povedal, že viete, prečo sme vás zastavili? A ten vodič by mohol povedať, neviem, a vy si to už nepamätáte? ešte by mohla byť hnedá karta. Ten policajt byť, alebo ty aj zase ideš no. Hej. No, lebo proste, že neboli porušené žiadne predpisy, ale jazdíte úplne na hovno. No. Aj vodiči by mali mať kartu, áno, a zastaví ťa policajt, nie, a povie 100 € pokuty a ukáže ti kartu, nie,
A ja vyťahnem, a, väčší bere. Ježiš, čo všetko sme vymysleli, nie? Alebo už potom tie meniace, že zastavíte, ukážete, že tento Pokémon berem za tohto.